Trať je vo veľmi dobrom stave, podobne ako včera. Štart vo výške 1035 metrov, cieľ je vo výške 836 metrov, čo predstavuje prevýšenie 199 metrov. Teplota na štarte minus 4 stupne Celzia, v cieli plus 1 stupeň. Tu sa pozeráme na Anu Svenovú Larsonovú, ktorá dnes patrí do okrutých najväčších favoritiek, rovnako ako Petra Vlhová. Tá dnes má šancu na víťazný hat-trick. Ťahá víťaznú šnúru od Záhrebu, pokračovalo to víťazstvo vo Flachau a dnes môže teda završiť hat-trick a ešte zatiaľ nikdy v kariére sa jej nepodarilo vo svetovom pohári vyhrať 3 slalomy za sebou, takže dnes to môže byť aj v tejto štatistike veľmi zaujímavé pre Petru Vlhovú. Superky samozrejme sú tie, o ktorých sme hovorili už pred štartom prvého kola, to znamená tie najväčšie, Wendy Holdenerová, Anna Svenová Larsonová a Katarína Linsbergerová. Holdenerová s jednotkou, Petra Vlhová s dvojkou, Svenová Larsonová s peťkou a Linsbergerová so sedmičkou. Slovensko má zastúpenie aj v žiri, členkou alebo technickou delegátkou FIS tu v Krajinskej Gore je Jana Palovičová. Wendy Holdenerová so štartovým číslom 1 včera v obrovskom slalome. Druhé pódium v kariére, delená tretia priečka s domácou Metou Hrovatovou. Wendy Holdenerová bojuje o prvé víťazstvo v slalome. 23 pódiových umiestnení v tejto najtočivejšej disciplíne bez jediného víťazstva. Žiadna iná disciplína alpského lyžovania nemá pretekára alebo pretekárku s takýmto vysokým počtom pódiových umiestnení bez víťazstva. Áno, Wendy odštartovala veľmi agresívne. Môžete vidieť, že tá jazda je dynamická a snaží sa dať do nej naozaj maximum. Jej forma v týchto dňoch naozaj graduje. Dokumentovala to aj tretím miestom v superobrovskom slalome v Garmisch-Partenkirchene. Rozšírila svoju zbierku umiestnení na stupňoch víťazov. Celkovo má 36 a iba 3 víťazstva. Slalome však, ako sme už spomínali, žiadne. Wendy Holdenerová má za sebou prvé kolo a bola to veľmi dobrá, kvalitná jazda. 54,50 sekundy je ten základný čas, ktorým budeme porovnávať Wendy Holdenerovú a najväčšie súperky. Áno, Wendy naozaj, môžeme povedať, že predviedla bezchybnú jazdu. Nemala žiadne zaváhanie od štartu do cieľa. Takže teraz držíme palce Petre. Áno, to je práve... Veľmi rýchlo bude vedieť, na čom je Wendy. Štartové číslo 2. To je veľký test pre Wendy Holdenerovú. Ako to dnes s ňou dopadne? Ona už nazala vyhrať prvé kolo, ale potom v druhom spravila veľkú chybu a napokon klesla až na 17. miesto. Teraz teda Petra Vlhová bude bojovať s časom Wendy Holdenerovej a bojuje, ako sme už spomínali, o tretie víťazstvo v slalome za sebou. Záhreb, Flachau a Krajinská Gora. To môže byť víťazný hat-trick Petri Vlhovej, ktorá včera skončila druhá za Elis Robinsonovou. 20 sekundy v neprospech Petri Vlhovej po úvodnom medzičase. Áno, Petra mohla ísť trošku agresívnejšie v tej prvej časti trate. Môžeme vidieť, že oproti Wendy, ale Petra, kde svojou silou môže ešte ten čas dobehnúť práve v cieľovej pasáži. Je to zatiaľ veľmi tesné a tam bolo mierne zaváhanie. Zatiaľ je to neprospech Petri Vlhovej, ale odstup nie je veľký medzi Wendy a Petrou. Ako to bude v cieli? Napokon je to druhé miesto o 31 sekundy za Wendy Holdenerovou, ktorá ale naozaj nastavila látku veľmi vysoko. Hovorili sme, že tá jazda nemala žiadnu chybu, bola veľmi rytmická, dynamická a tak bude aj pre ďalšie pretekárky, nielen pre Petru Vlhovú, veľmi ťažké čas Wendy Holdenerovej prekonať. Áno, Wendy išla naozaj agresívne, ako sme spomínali, a povedala by som, že dala do tej jazdy viac energie ako Petra. Petra miestami jej chýbalo takéto zrýchlenie, na ktoré sme u nej zvyknutí, ale bolo to, je to len prvé kolo ešte. 31 sekundy, to je určite hrateľná záležitosť v súboji s Wendy Holdenerovou v kole číslo 2. Trojku má Nina Haverová-Lesetová. Momentálne jej patrí 7. miesto v hodnotení slalomu po piatich odjazdených pretekov doteraz. Nina nechytila po štarte ten správny rytmus po dvojbráne. Padala pod bránu. Ale už sa dostala do toho správneho rytmu.
30-ročná norská reprezentantka absolvuje svoje 166. preteky vo svetovom pohári. Zatiaľ má v kariére na konte dve víťazstva a celkovo 8 pódiových umiestnení. V slalome sú to 4 pódia a jedno víťazstvo. To bolo to moje hovorené prekvapenie. A bolo, že mala si na to správny nos, ako sa hovorí. Ešte uvidím, ešte nie je v cieli, ale bolo to môj taký tajný tip dnes, že môže prekvapiť. A prekvapila. Prekvapila, je zatiaľ na prvom mieste, dostáva sa pred Wendy Holdenerovú aj Petru Vlhovú. Tak sa nám to pekne zamotáva. Áno, a hlavne tie rozdiely sú, môžeme povedať, asi jedný z tých najmenších, čo sme túto sezónu videli. Asi zatiaľ najvyrovnanejšie. Prvé kolo. A ešte nás čakajú ďalšie pretekárky z tej elitnej sedmičky so štvorkou. Katarína Trúpeová s peťkou Anna Svenová-Larsonová, so šestkou Michelle Gisinová. A sedmičku má Katarína Linsbergerová. Neskôr teda Katarína Trúpeová. 24-ročná Rakúšanka. Nastupuje na svoje 95. preteky vo svetovom pohári. V tejto sezóne poprvýkrát v kariére dokázala dosiahnuť na stupeň víťazov. Bola tretia hneď v tom úvodnom slalome v Levi. No, na prvom medzičase je najrychlejšia zatiaľ, ale tam práve Nina urobila už spomínanú chybu po štarte. A tu už je to strata. Včera Katarína Trúpeová v obrovskom slalome až 21., keď pokazila druhé kolo. Zatiaľ uzatvára výsledkovú listinu Rakúšanka so stratou 61 stotín sekundy na vedúcu Ninu Haverovú-Lesetovú. Možno môžeme povedať ešte v dnešnej trati, že dievčatá idú, štart majú presne na rovnakom mieste, ako mávajú aj muži, kdežto v obrovskom slalome včera mali štart znižšia. Takže naozaj dnes majú, je to veľmi pekná trať pre slalom. Takisto je dlhá. Mali čas prvého kola slalomu, je rovnaký ako bol včera čas prvého kola obrovského slalomu, takže pretekárky musia mať aj tie fyzické síly dnes, keďže najťažšia časť slalomu je na strmom pred cieľom. No a Anna Svenová-Larsonová so štartovým číslom 5 začala fantasticky. 22 stotín sekundy, to je výrazný náskok na takom krátkom úseku, ktorý dosiahla oproti Norke Haverovej-Lesetovej a Anna Svenová-Larsonová dnes útočí na víťazstvo v prvom kole. Áno, aj pri tom, ako som sa s ňou rozprávala, povedala, že absolvovala naozaj výborný tréning a po jej víťaznom druhom kole vo Flachau získala také sebavedomie a povedala, že si myslí, že už nie je ďaleko od prvého víťazstva vo svetovom pohári, takže... Dnes by to mohlo Anne Svenovej-Larsonovej výjsť, obzvlášť keď má polsekundový náskok pred Ninou Haverovou-Lesetovou a to je fantastická východisková pozícia pred vyvrcholením dnešného slalomu. Strata Petry Vlhovej je až 92 stotín sekundy v tejto chvíli na vedúcu pozíciu Svenovej-Larsonovej, čo už je dosť veľký odstup. Švédka zatiaľ čaká na prvé víťazstvo. Štyrikrát bola v slalomoch na stupni víťazov. Slalom je vlastne jediná disciplína, ktorú vo svetovom pohári jazdí. Je to absolútna špecialistka na túto disciplínu, tak ako bola Veronika počas kariéry. Áno. Presne tak, a nie je to zle. A hlavne v dnešnej dobe, keď slalomov je pomaly, je to disciplína, kde je najviac pretekov počas sezóny, takže... Keď už jazdí len jednu disciplínu, tak slalom je určite tá správna voľba. Na trati je so šestkou švajčiarka Michelle Gisinová, ktorej patrí v hodnotení slalomu zatiaľ 5. miesto. Takto vysoko v celkovej klasifikácii slalomu ešte nikdy nebola počas celej kariéry.
A na konte jediné pódiové umiestnenie v tejto disciplíne. A tá strata už je výrazná. Šelbisinová neohrozí najlepšie pretekárky. Prišli zaváhania, ste sa mohli všimnúť, že zbrzdila úplne lyže. Takže tá strata bude určite veľká aj je. Viac ako dvojsekundová, to pre Mišel Gisinovú nevešti nič dobrého dnes pred druhým kolom. Včera v obrovskom slalome obsadila 7. miesto. Dnes to tak nádejne nevyzerá pre Švajčiarku, ktorá pokračuje v tých veľmi nevyrovnaných výkonoch počas celej sezóny, keď ona jazdí na rozdiel od Svenovej Larssonovej, o ktorej sme hovorili pred chvíľou, všetky disciplíny programu Svetového pohára, takže má diametrálne odlišný program. Aj z toho vyplývajú možno tie kolísavé výsledky. Je to náročné absolvovať celý program Svetového pohára. To skrátka musí prejaviť. Katarína Linsbergerová so štartovým číslom 7 na trati. Pretekárka, ktorá včera absolvovala fantastické druhé kolo v obrovskom slalome. Dlho to vyzeralo, že dosiahne vôbec najlepší čas druhého kola. Napokon iba včera neporaziteľne pôsobiaca Alice Robinsonová bola aj v druhom kole rýchlejšia, ale Linsbergerová mala druhý najlepší čas v druhom kole a vďaka tomu poskočila z 24. miesta až na konečnú 11. pozíciu. O 13 miest to včera v obráku vylepšila. Zatiaľ neurobila žiadnu výraznú chybu. Ale nie je to až taká čistá jazda. Môžete si všimnúť, aj keď chyby nerobí, ale že nie je to čisto. Možno tak laicky povedané, že sa jej práši pod lyžami. To znamená, že ten oblúk nie je čistý, vyrezaný. A preto aj tá strata je taká veľká, aká je. Linsbergerová s prvým kolom. Podobne ako včera spokojná nebude. Včera bola po prvom kole v obrovskom slalome až 24. Dnes je v tejto chvíli 6. Zdoláva zatiaľ iba Mišel Gisinovú. Najlepšou Rakúšankou tak zostáva Katarína Trúpeová na 5. mieste, ktorá bola v porovnaní so svojou krajankou v prvom kole rýchlejšia o 35 stotín sekundy. A je tu už štartové číslo 8. Prvá nemecká pretekárka, ktorú dnes budeme sledovať. Kristýna Ackermannová za Slobodná Geigerová. 9. miesto jej patrí po 5 odjazdených slalomoch v tejto sezóne so ziskom 122 bodov. V roku 2018, keď sa v Kranjskej Gore naposledy išiel ženský slalom Svetového pohára, obsadila 7. miesto. V tejto sezóne najlepšie na 4. mieste v Killingtone. Tam trošku prišlo zaváhanie, postavila sa na vnútornú lyžu a ešte stále si môžete všimnúť, že točí pod bránou, ešte stále sa nedokázala vrátiť naspäť do správneho rytmu a do správnej linie, čo je samozrejme aj tým, že posledný cieľový hang je veľmi strmý a dostať sa do tej ideálnej stopy je vždy ťažšie. Až 8. miesto s veľkou stratou, tam bolo naozaj viacero chýb, ktoré eliminovali alebo limitovali možnosti Ackermannovej na lepší výsledok. No a toto nemusí stačiť na druhé kolo. To je naozaj odstup. Blížiac sa 3,5 sekundám, tak no, bude čakať Kristýna, či ju ešte dnes uvidíme. Nemecko už veľmi dlho čaká na to, aby v slalome, aby v ženskom slalome dosiahlo na pódiový výsledok. Poslednou Nemkou, ktorá sa dostala na stupeň víťazov, bola Maria Heflová-Ríšová v Lienci. 29. decembra 2013 skončila tretia. A vtedy žiadna ďalšia nemecká slalomárka na stupeň víťazov nedosiahla. Ďalšia Nemka na trati, Lena Dýrová, ktorá je vyšiel obrovský slalom. A i pustila sa zatiaľ v slalome. Veľmi odvážny od štartu. Môžeme vidieť, že ide veľmi agresívne a snaží sa zrýchlovať lyže. Takže uvidíme, či jej to
vydrží toto tempo až do cieľa. Pre 28-ročnú Nemku je to 156. štart vo svetovom pohári. V tejto sezóne zaujala 6. miestom v Lienci. To je jej najlepší slalomový výsledok zatiaľ. Áno, tu už vidíte, že tá jazda nie je taká plynulá, ako bola práve v tej miernejšej časti po štarte. Lena Dýrová stráca viac ako 2 sekundy takisto na Annu Svenovú Larsonovú, ktorú už môžeme, myslím si, bez problémov pasovať za víťazku prvého kola. To skrátka nie je v silách ďalších pretekárok ohroziť ten výsledok, ktorý Anna Svenová Larsonová dosiahla napokon ako jediná. Pokorila hranicu 54 sekúnd, 53,89 stotín sekundy je jej čas a náskok pred druhou Ninou Haverovou Lesetovou je 50 stotín sekundy. Dnes je to veľká šanca pre Švédku na prvé víťazstvo v kariére. Určite. Určite ten náskok je dosť výrazný a pretekárky za ňou budú musieť podať naozaj úžasné jazdy na to, aby ju dokázali zdolať. Ale takisto uvidíme, ako sa ona popasuje s tým, že je po prvom kole prvá. To s touto situáciou asi sa nestretla ešte doteraz, takže je to tiež niečo nové. A nie každá pretekárka to dokáže zvládnuť hneď na prvýkrát. Takisto si myslím, že Petra sa bude musieť naozaj musieť podať veľmi agresívnu jazdu. Agresívnejšiu určite, ako podala v prvom kole, aby sa posunula vyššie. Pretože 95 stotín je už naozaj dosť. 92 stotín je už naozaj dosť. Emily Wikströmová, určite povzbudená výborným výkonom svojej krajanky. Sa snaží takisto dosiahnuť v Krajinskej gore možno najlepší výsledok v tejto sezóne. Zatiaľ je to 6. pozícia. So stratou sekundy a 20 stotín zdoláva Katarínu Linsbergerovú z elitnej sedmičky aj Michelle Gissinovú. Takže dobré prvé kolo má za sebou Emily Wikströmová, ktorej zatiaľ patrí 14. miesto v hodnotení slalomu po 5 pretekoch so ziskom 80 bodov. Na olympiáde v Pyeongchangu skončila 12. Môžeme vidieť Anu, ako pozbudzuje svoju krajanku. Naozaj švédsky tím je tím, kde pretekárky držia veľmi spolu. Sú to veľmi dobré kamarátky, nie len, že sa stretávajú na sústredeniach, ale môžeme vidieť, že trávia spolu veľa času aj mimo zjazdovky. Takže naozaj tie priateľstva sú tam také práve. Na trati je Norka Mina Holtmanová, aj ona určite je povzbudená výborným výsledkom svojej krajanky Niny Haverovej Lesetovej, ktorá figuruje na druhej priečke. Holtmanová zatiaľ v slalomoch príliš nežiarí, na rozdiel od obrovského slalomu, kde dokonca útočila už aj na prvé víťazstvo v kariére, v Courchevel skončila druhá, tak v slalomoch to také úspešné pre Holtmanovú zatiaľ nie je. Ale ani obrovský slalom je včera nevyšiel, bola až 18. A jej pomery určite slabší výsledok, takže tá forma evidentne u Holtmanovej v týchto dňoch nie je na optimálnej úrovni. Je to ešte mladá pretekárka, ktorá samozrejme zbiera a potrebuje skúsenosti. A aj to, že začala výborne sezónu a teraz prišlo slabšie obdobie, väčšinou sa to stáva u pretekárok. Takisto po lete prídu, majú natrenované veľmi veľa. Tak niektoré začnú tú sezónu lepšie, potom sú pretekárky, ktoré majú problém sa rozbehnúť v sezóne a končia potom vždy lepšie, ako takisto Sven Larsson dnes sezónu v slalome nezačala až tak fantasticky a dnes môžeme vidieť, že je po prvom kole zatiaľ prvá, takže tá jej forma naozaj stúpa. Štartové číslo 12, Katarína Galhuberová, ktorá si už vyskúšala aj pobyt v elitnej sedmičke, ale zranenie ju vyradilo z najelitnejšej spoločnosti. Comebacky bývajú veľmi ťažké a Galhuberová sa o tom na vlastnej koži presvieča, keď po svojom návrate po zranení nemá tú výkonnosť, na ktorú sme boli u nej zvyknutí. Ale stále je to veľmi mladá, iba 22-ročná pretekárka, ktorá už dokázala získať bronzovú medailu na olympijských hrách v Pyeongchangu.
keď nemala najlepšie druhé kolo, ktoré ju katapultovalo k olympijskej medaile, ktorú asi málo kto počítal. Málo kto počítal a hlavne potom prišlo zranenie a nepočuli sme a vnútorná lyža. To prvé vypadnutie Galhuberová teda dnes bodovať nebude. Áno, mohli sme vidieť, že sa dostala do záklonu, kde ju vystrelilo a dopadla na vnútornú lyžu, tým pádom na tom lade už nemala absolútne žiadnu šancu. Vidíte, je v záklone vnútorná lyža a v tak strmom kopci a ľadovom, ako je tu, už nemala šancu zareagovať. Prvá pretekárka, ktorá nedokončí prvé kolo, je teda Rakúšanka Katarína Galhuberová, ktorá okrem bronzu z olympiády v Pjongčangu má aj striebro z juniorského svetového šampionátu z roku 2016. Na olympijskom svahu Roza Chutor získala titul vicemajsterky sveta medzi juniorkami. Zdolala ju vtedy iba Nemka Willibaldová. Norská reprezentantka so štartovým číslom 13 na trati a to je 23-ročná Kristín Lisdálová, ktorá na rozdiel od Holtmanovej momentálne ukazuje dobrú formu. Včera mala ale smolu, keď po veľmi dobrom prvom kole vypadla v obrovskom slalome úplne na tom finálovom kopci, na finálovom svahu, cieľovom svahu. No a prišla tak o umiestnenie v prvej desiatke. Zdávala bola v sestrier v paralelnom obrovskom slalome šiesta. V prvej desiatke bola aj v Záhrebe na 9. mieste. Teraz je zatiaľ 8. so stratou 2,4 sekundy. Ale opäť sa potvrdzujú tie veľké rozdiely medzi elitnou sedmičkou a zvyškom štartového poľa. Áno, ale dnes môžeme povedať, že prvá sedmička je možno vyrovnanejšia ako bývala doteraz. Aj keď prvá ušla, môžeme povedať. Áno, prvá ušla pol sekundy a potom už je to naozaj tie rozostupy minimálne. Loan Saint-Germainová, kanadská reprezentantka so štartovým číslom 14, patrí jej zatiaľ 15. miesto v hodnotení slalomu so ziskom 79 bodov. Saint-Germainová zaujala vlani na svetovom šampionáte v Ore, keď v tejto disciplíne obsadila výborné 6. miesto. ...25-ročná Kanaďanka startuje iba o svojich 38 pretekoch. V rámci svetového pohára zatiaľ takisto ešte nemá veľa skúseností a teraz vypadáva po špicare, áno. Druhé vypadnutie po Galhuberovej končí v prvom kole aj Saint-Germainová. Toto sú práve zábery, na ktorých si môžete predstaviť, že tá trať je naozaj veľmi ľadová, spadla a není tam žiadna šanca, že by sa zastavila. Letela už až skoro do cieľa. Je to určite jeden z najťažších ženských slalomov, ktoré sa jazdia vo svetovom pohári. V podstate je to mužská trať. Tisícročí sa v rámci Zlatej líšky bojovalo v slalome v Kranjskej Gore 4-krát o body do svetového pohára. V roku 2007 tu vyhrala Marlies Schildová, v 2012 Michaela Kirchgasserová
bojovala sa o body do svetového pohára v Kranjských Gorách aj v roku 2014. Vtedy triumfovala Frida Hansdotterová. No a poslednou víťazkou v Kranjskej Gore je Mikaela Šifrinová, ktorá sa tu tešila z víťazstva v roku 2018. V každom prípade dnes v Kranjskej Gore spoznáme novú víťazku. Pretože žiadna z tých predchádzajúcich dnes v štartovom poli nie je. Zatiaľ má k tomu najbližšie Anna Svenová-Larsonová, ktorá predviedla fantastické prvé kolo a s výrazným náskokom pol sekundy vedie pred druhou Norkou Ninou Haverovou-Lesetovou. Na trati už je s 15-tkou veteránka, najstaršia pretekárka Irene Curtoniová, aj vo veku 34 rokov ešte si dokáže udržať takto vysokú úroveň. To také štandardné výkony, môžeme povedať. Ona sa pohybuje vo výsledku tak okolo 15. miesta, dosť pravidelne. Na chvíľu sa dostala do zaklonu, ale vôbec nezabrzdila lyže, takže nestratila rýchlosť. Ten čas a tá strata narastajú, takže to je jej aktuálna fázovna. Minulosti a štartovala aj v obrovských slalomoch, momentálne sa už koncentruje výlučne na slalom. Teraz jej patrí 11. miesto so stratou 2,42 sekundy. Takže je to podobné, ako sme od Ireny Curtoniovej videli aj v predchádzajúcich slalomoch tejto sezóny. Slalom je najslabšou disciplínou talianskej reprezentácie, ktorá je ale momentálne v ženskom zjazdovom lyžovaní na tom fantasticky. Taliansko suverene kráľuje v pohári národov. 21 pódiových umiestnení už dokázali v tejto sezóne vybojovať talianske reprezentantky. Okrem slalomu žiaria v každej z ďalších disciplín. Slalom je dlhodobo talianským problémom v ženskom zjazdovom lyžovaní. Štartové číslo 16 má v prvom kole Rakúšanka Kiara Majerová. Jedna z veľmi mladých pretekárok. V Rakúsku jej dosť veria. Napokon má za sebou aj veľmi úspešnú juniorskú kariéru. V slalome má bronz z juniorského svetového šampionátu v roku 2017. A zatiaľ jej v tejto sezóne v slalome patrí výborné 11. miesto so ziskom 85 bodov. Flacha skončila na výbornom 8. mieste. Killington je 12. v Lienci 16. v Záhrebe 15. V minulej sezóne ešte štartovala s číslami nad 30, ale jej progres pokračuje. Zatiaľ 8. pozícia pre Kiaru Majerovú po dlhšom čase. Pretekárka, ktorá sa dostala so svojou stratou pod hranicu 2 sekúnd a potvrdzuje to, že má budúcnosť. A treba s ňou do ďalších sezón počítať. V Rakúsku môže byť členkou tej najelitnejšej spoločnosti, čo sa týka najtočivejšej disciplíny. A na najbližšom svetovom šampionáte určite bude mať šancu dostať sa do rakúskej nominácie. Ale na to, aby ešte konkurovala tým najlepším, má ešte naozaj pred sebou kus práce. Rovnaké slova platia aj pre Katarínu Huberovú, takisto pretekárka, ktorá sa zlepšuje a ktorá má potenciál ísť hore. Podobne ako Majerová, aj Huberová má bronz z juniorského svetového šampionátu, získala ho o rok skôr, v roku 2016. V
včera v obrovskom slalome s štartovým číslom 54 bodovala na 24. mieste. Je to trápenie pre ňu práve v poslednej cieľovej časti. 12. pozícia pre Huberovú, v druhom kole ju určite uvidíme. Najlepšou Rakúšankou zostáva Katarína Trúpeová na 5. mieste. Linsbergerová je 7., Majerová 8. To sú Rakúšanky, ktoré zatiaľ sú v top 10. Tam sa bude chcieť dostať určite aj Erin Mielžinská, Kanaďanka, ktorej trenér postavil trať prvého kola. Áno, Luka Agaci je autorom trate prvého kola. Mielžinská patrí medzi 4 aktívne pretekárky, ktoré už dokázali vyhrať slalom svetového pohára. Viac ich nie je, iba 4. To zatiaľ dokázali z tých aktívnych. Okrem Mielžinskej sú to už iba Mikaela Šifrinová, Petra Vlhová a Nina Haverová Lesetová. Ale to víťazstvo Mielžinskej má už poriadne starý dátum. 4. marca 2012 v Ofteršvangu dokázala vyhrať svoj jediný slalom svetového pohára. Teraz je 14. Straty naozaj veľké. Už v týchto fázach pretekov to inak nebude. Mám to vidieť, dostala sa do vzduchu a musela ísť, ako sa u nás hovorí, klasickou technikou. Musela prejsť bránu. Asi dostala bránu po zuboch. Vyzeralo to tak, že ju to bolí. Čo sa niekedy môže stať, keď si všimnete, každá pretekárka má chránič na prilbe, ale niekedy tá brána sa vráti rýchlejšie a hlavne, keď sú podmienky, aké sú dnes, že je ľad. Keď sa brána vráti rýchlejšie, tak vás niekedy dvuchne do prilby a stane sa, že aj keď máte chrániš, tak si to odnesú niektoré časti tváre. A sú to samozrejme dosť nepríjemné bolesti. Kanadské chvíle v Krajinskej gore pokračujú, pretože na trati je Roni Remelová, 24-ročná pretekárka, ktorá už má na konte aj jedno pódiové umiestnenie z alpskej kombinácie vo svetovom pohári. Jej 40. štart v pretekoch svetového pohára, takže ešte veľmi málo skúsená pretekárka. Dostala sa do obrovských problémov a ťažko povedať, či to prešla správne v tom cieľovom svahu. Pozrieme sa na to ešte raz. Je to v poriadku? A nie? Áno, je. Je, mm-hmm. Áno. Lebo keby zobrala tú bránu medzi nohy, tak by sa nesnažila ešte rukou preťať cieľ. To možno tiež divákov zaujíma. Keď si všimnete, keď pretekárky prídu do cieľa, tak každá sa snaží natiahnuť ruku dopredu, pretože je, aby preťali fotobunku. Keď môžete ju preťať samozrejme aj rukou, nepočítajú sa lyže by ani fotobunka nezaregistrovala, pretože je asi vo výške kolien. Takže preto pretekárky sa snažia natiahnuť ruku dopredu, aby ju preťali skôr. Švédka Magdalena Fjellströmová včera predviedla vynikajúce predstavenie v obrovskom slalome. 17. miesto s vysokým štartovým číslom. Dostala určite dobré informácie od Anny Svenovej Larsonovej, ktorá je víťazkou prvého kola. Je to juniorská majsterka sveta v tejto disciplíne z roku 2013. Dnes 12. miesto zatiaľ po prvom kole so stratou 2 sekúnd a 30 stotín.
Švédky majú víťazku prvého kola Annu Svenovú Larssonovú a v prvej desiatke je aj Emily Wikströmová na 6. mieste. No a ešte sú v štartovej listine pripravené napríklad Sara Hektorová alebo Estelle Alfandová, ktoré by teoreticky takisto ešte mohli prvú desiatku atakovať. Teraz ale Metta Hrovatová, domáca pretekárka, včera po druhýkrát v kariére dokázala obsadiť priečku na stupni víťazov. Bola na delenom 3. mieste s Wendy Holdenerovou. Vyhrala posledné dva juniorské svetové šampionáty v slalome. V lani vo Val di Fassa i v roku 2018 v Davose sa tešila z juniorského zlata v najtočivejšej disciplíne. Je to veľká škoda, pretože ide naozaj, dáva energiu do jazdy, ale veľakrát ide, keď si všimnete, ani keby skákala z oblúku do oblúku, čiže tá energia ide skôr smerom hore ako dopredu. Takže preto tá strata už je taká veľká, aká je, pretože naozaj, keby tú energiu využila lepšie, ako ju využila dnes, tak by bola určite rýchlejšia. Ale bola viac vo vzduchu ako na snehu. Tu si všimnite, toto je vidieť na spomalnom zábere. Že vlastne pri bráne vyskočila do vzduchu a dopadla pri ďalšej bráne. Každý pretekár je rýchlejší, keď kolže na snehu, ako keď ide vzduchom. Napriek tomu to zatiaľ stačí na prvú desiatku po prvom kole. S 22-kou Franciska Gričová. Z tej zástupkynia tej mladej rakúskej generácie. Ďalšia z tých pretekárok, od ktorej sa v budúcnosti očakávajú kvalitné výsledky. Má 22 rokov, je to iba jej 33. štart vo svetovom pohári. Včera bola 19. v obrovskom slalome. No a má už ale aj výsledok na pódiu zaznamenaný, konkrétne v San Morici bola tretia v paralelnom slalome a teraz ale Špicár znamená koniec nádejí pre slalom v Kranjskej Gore. Tu je ten moment. Anna Svenová Larssonová je víťazkou prvého kola, predviedla dynamickú aj jazdu, bola aktívna v každom oblúku, ako jediná sa dostala pod hranicu 54 sekúnd, konkrétne o 11 stotín sekundy prekonala túto hranicu a má pred druhou Norkou Ninou Haverovou Lesetovou polsekundový náskok, tretia Wendy Holdenerová stráca 61 stotín, Petra Vlhová po prvom kole bude na štvrtej pozícii so stratou 92 stotín sekundy. Ďalšie pretekárky už sú so svojou stratou nad hranicou jednej sekundy. Piatá Katarína Trúpeová stráca sekundu a 11 stotín. Šiesta Emily Wikströmová má manko sekundy a 20 stotín. Siedma je Katarína Linsbergerová. Sekunda a 46 stotín sekundy. A pod dvomi sekundami je ešte aj 8. Kiara Majerová. Rakúšanka stráca sekundu a 90 stotín. Deviatá Kristýna Lizdálová už má stratu viac ako dvojsekundovú, rovnako ako desiata domáca Metta Hrovatová. Sklamaním je určite 11. miesto Michelle Gissinovej, ktorá štartovala v elitnej sedmičke. No a dve pretekárky prvé kolo nedokončili. Katarína Galhuberová, Rakúšanka s číslom 12, no a so 14-kou teda tri, ešte aj so 14-kou Saint-Germainová a s 22-kou Franciska Gričová, ktorá bola tou poslednou tesne pred reklamnou prestávkou, ktorá po Špicári vypadla takisto. Takže tri pretekárky prvé kolo nedokončili, no a na trati už je s číslom 23 krajanka víťazky prvého kola Anny Svenovej Larssonovej Sara Hektorová, 27-ročná pretekárka, ktorej v slalome zatiaľ patrí 25. miesto po piatich
odjazdených pretekoch. Sara Hectorová sa ale trápi na trati prvého kola. Nechytila správny rytmus, timing oblúku vôbec nefunguje. No a bude to výsledok, ktorý Saru Hectorovú zrejme ani neposunie do druhého kola. Strata takmer 4-sekundová, znamenajúca, že pravdepodobne Hectorovú dnes už neuvidíme. S 24-kou švajčiarska pretekárka, 23-ročná Elena Štofelová, ktorá v roku 2018, keď sa naposledy v Krajinskej Gore išiel slalom svetového pohára, dokázala bodovať so štartovým číslom 41 na výbornom 18. mieste, takže malo by jej to v Krajinskej Gore sedieť podľa toho predchádzajúceho výsledku. Áno, takisto Švajčiarsko prišlo o silnú pretekárku práve v sestre v paralelnom obrovskom slalome, o Aline Deniot, ktorá bola vlastne dvojka po Wendy Holdener. A chýba aj dlhodobo zranená Melanie Maillardová. Áno, skúšala túto sezónu, sa vrátila na pár pretekov, ale neodjazdila sezónu do konca, pretože je taký injury status, sa to volá, čo pretekári, ktorí sú zranení, tak keď sa vrátia, majú možnosť štartovať v pár pretekoch a si to vyskúšať a buď pokračujú ďalej, alebo sa im ten injury status obnoví, pretože aby nestratili body tým, že sa vrátila v nie takej forme, ako bola predtým. Takže asi uprednostnila tréning a prípravy na ďalšiu sezónu, kde naozaj bolo vidieť, že ešte tie kilometre jej chýbajú. Ešte vám ponúkneme v rámci prvého kola v priamom prenose jazdu Mariny Wallnerovej. Nemecká pretekárka, ktorá má 25 rokov a má bronz z juniorského svetového šampionátu z roku 2014, ako jej doteraz najväčší úspech. Medzi ženami zatiaľ na podobné výsledky čaká. Dnes nemáme žiadnu nemeckú pretekárku v prvej desiatke po prvom kole. No a ani Marine Wallnerovej sa to nepodarí. To už je jasné v týchto chvíľach. Zaraďuje sa na 21. miesto. Takže toľko od komentátorského mikrofónu.